Avokádo popúčime vidličkou. Takéto avokádo si už viete kúpiť aj v obchodoch, v mraziaku, čiže keď sa vám nebude chcieť avokádo lúpať, kľudne môžete kúpiť takéto. Keď vám to nepôjde s vidličkou, kľudne si pomôžte aj počítkom na zemiaky. Pridáme soľ, korenie. Postupne primiešame mozzarellu. Pridáme ešte bazálku a oregano. Bazálky kľudne viac. Oregana len trošku. No a ako posledné budeme pridávať múku. Cesto máme pripravené a môžeme ho dať na papier na pečenie. A medzi tým si nezabudnite rozohriať rúru na 220 stupňov. A zapnúť tam ventilátor. A pečieme 15 minút. Do dresingu dáme grécky jogurt, horčicu, tatarskú omačku, xylitol a sojovú omačku. Akože moc dobre. Akože? Alebo naozaj? Naozaj. Toto keď vyskúšate, tak to budete chcieť robiť stále.